Je tu ďalší diel série Turecky s Yeti, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu kapitola menom akuzatív. Siz makarnayı yersiniz. Vy jete cestoviny. Máme podstatné meno, ktoré končí na samohlásku. Vtedy pridáme to spojovacie J a tvrdú koncovku I. Takže vy jete tie cestoviny. Biz yumurtayı ve portakalı yeriz. Vyzerá to tak, že tu budeme mať samé spojovacie hlásky. Tie sa používajú vtedy, keď podstatné meno končí na samohlásku. My jeme to vajce a ten pomaranč. Takže my jeme to vajce a ten pomaranč. Siz meyve yersiniz. Vy jete to ovocie. Ben kahveyi içerim. Ja pijem tú kávu. Biz elma yeriz. My jeme to jablko. Elma, elmayı. Siz kahveyi ve birayı içersiniz. Vy pijete kávu a pivo. Kahve, kahveyi, bira, birayı. Takže vy pijete tú kávu a to pivo. Ja jem zákusok, ten zákusok. Ben. Zákusok a jem, jerim. Áno, tú polievku. Evet. Čorbaj. Moje obľúbené slovo. Čorba, čorbaj.